Čaute, pozdravte do videa. Napíš aj ty čaute. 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 Kde sú kraváky? Kde sú kraváky? Kde sú kraváky? A ja hľadám kravy. Keď nájdeš kožu, tak mi ho dáš. Zomboš. OK. Zomboša nepotrebujem, vážne, sorry. Podľa mňa je to už vykradnuté. Čo si našiel? Veď, niečo postavené. Náš starý dom? Nie. Podľa mňa to takto robil. Alebo to je most. Hej, to takto vykradol. Warp farma. Kravy. Mlieko mi... Kravy, ktoré mlieko dávajú. Idem na to logicky. Poďte sem. To má ako prejumpovať. A takto to mám jumpnúť. Uí! Tu som kravy, našiel som, Roman. Už nemusíš hľadať kravy. Ok. Pozomierajte všetky kravy. Money. Má tam malo keže. Daj hráč. Zašiel hráč. Nepotrebujem jedlo. To je blbá otázka. Kto dá dia? Však ja práve pozerám. Na tú otázku. No asi, že nikto, kamarát. Ok, mám 10 kože, to mi stačí. Ja potrebujem šutre. Chceš? Čo? Chceš? Koľko mi dáš? 2. To je málo. Tak 3? 9. 15? Čo? To som si dosť namyslený. Chcem šutre. A ja chcem modré z neba. Dohodneme sa? Okay, Ako ty mám dať modré. Počkaj. Roman, vyskúšaj sa mogi, Roman, poď sem. Roman! Kde? Tu na ku mne. Poď tu pripleť. Ty ma neporazíš. Musím nerobiť celá brnka. Čo? Ale mám viac železa ako ty. Poď sa vyskúšaj toto zničiť, vyskúšaj tento blok zničiť, to dolný. Ktorý? Na ktorú skáčem, tieto bloky. Nemôžeš? Jo, není tam, je tam deska, takže to je super. A tu? Počkaj, toto, takto. Ne, to musí byť menšie. Tak. A to robím sklad, z tohto bude sklad, Roman. Dal by sa mi šutre? Na čo ti potrebuješ toľko šutrov? Potrebujem na 5. 5 máš. Druhú. Padaj, Roman! Roman, padaj, toto sa nekop, tu aj nekop. Chod si kopať do svojich majnov. Jak si šutre? Padaj si kopať tam, inde. Ty Jana nemáš šancu. Ok, tak tu nám to takto. Tam nepôjdeš. Čo? Do mojich majnov nepôjdeš.
Tu som aj ja celý železný. Už si našiel? Nie. Stávam dom práve. Koľko máš ešte ty železa? 2 staky. To máš očkal toľko. Čo? Máš očkal toľko. Mám svoje zdroje. A keď ti taký hráč hodil? Čo? Takže ti taký hráč hodil. Nie. Neverím ti, tebe neverím, že by si ty našiel 2 staky železa. Železa nám aj nič 5 železa. Ty máš majny. Tvoje majny za to môžu. Ty máš do mojich majnov, niekde nepustím. Tam už nepôjdeš. To už nesi vytahli, tam už nechcú. Čo? Teba už moje majny nechcú. Čo sa nám nenaštvali? Neverím ti, že by si toľko ty sa našporil. Jezu. Tak. Jark, tam bude drevo. Ešte také naťažiť. Prestáva vám dom. Môže ty šama s tým domom. Čo? Máš rade divný dom. Tam máš všetký hociaký materiál použitý. Je tam kameň, normálne drevo. Toto drevo nespracované. Kameň už tam nejde byť. Baráku nechápem. Kameň tam už nejde byť. Tak to sme mali divný dom. Tak, pretože majú veci z mobov. Tam nebude kaža. Tam nemôže byť kaža. Tam je pierka. Takže tak. Tak. Už mi PC nebudú robiť problémy. Koľko si ich zase vyrobil? 3. No, ja ich mám tiež 3. Mám 4. Takže toto dáme. Tak, no. Musím zohnať drevo. Tak. Tam drewo, tu bude hlina. No ja som dal tam aj toto drevo. Ok. Tak a tak.
Vypni ten hovor, že ti volal, okej? Tebe volal? A mne. Ja si dám neuši, čakaj. No ja. Tak, no je fraps. Už vidíš môj dom? Ja som teraz doma. Aha, máme skoro. Ja si budem musieť robiť nožničky. Nepýtaj sa z akého dôvodu. Aby si mal voľno? Nie. Tak ja neviem. Prečo? Uvidíš, keď uvidíš. Dobre, takýto vysoký dom. To máme takéto. Ja ani posteľ nemám. Ja? Ja jednoducho žijem. Myslíš, že ja mám posteľ? My nemáme postele. No a? Dom by mal byť. Dneska Jackulíková chýba, alebo škola. Juhu! Vy ste mali Tak sa nejakú hrdinu? Ja máš spojenú Angela. Ak toto bude počuť robiť TU, tak nás zabije. Nepáči. Zdravíme. Každú učiteľku. Ktorú chceme zabiť. Jackulíková si prvá. Druhá Prasaková. A potom Kreškeniová. A potom tá nová. Nenáčem. Nie, potom Hasaj. Hacajková. Dom by mal byť skoro. Zdravíme Hacajkovú. Hacajková, ozvite sa. Pozdravujeme každú dámu.
Taká hácajku. K fatinku. Do ríči. Oni neví, kde bývame, dúfam. Ale ja sa vie, kde bývam. Neviem, odkiaľ to vie, a vie to. Odiva. Maj si Čo? prdol. Ja si nikdy nepredal. Čo? Do videu. Aké si predňa. No, ale toto video bude tak postihnutejšie. To je naša Poďme každú- ho dať ešte takých 13 minút. 3 minúty. Ale pôjdeš mi naproti, keď pôjdem po teba. Možno. Ale nepôjdem. Čo sa rozprávame uprostred videa? Lebo ja ešte dome musím dať čo vybaviť. V dome? Mojom. Alebo v záchode? Dome. A V vy tým? reáli? Alebo v záchode? What the fuck, mne to reaguje. Tvoj problém. Mám ping 300. Na Dobre, tom pingu to teraz ukazuje na boku znovu nechápem. home. Čo? Na tom pingu, čo ukazuje na boku, nechápem. Ale to To je ukazuje ako- na 31. To je ako Worku asi. No ja že veľká je blbosť. Aspoň pre mňa zatiaľ. Pozdravím každú dámu, dať Romanovku. Romanka! Myslíš moju spolužiačku alebo mňa? Teba! Lebo ja nie som dáma. Vôbec. Aj tá spolužiačka Pajomková je kráva. Bez urážky. Od Jenesko. Hľadte do kope. Ja jej pomôžem. Pováži, aby sa. Nové rozverím. Môj dom vyzerá divne. Roman je také pierka, ty vole. Ale aký ty máš pidi dom, Viem, že nemám ani dom spravený. aj viem dobre byť v bráne. No ani nie. Koľko gólov si mi dal? Predtým 6? 4. 6 možno. Bavili sme sa o tom, práve 4. Nie, som povedal takých 6. Dobre, 6 za 2 hoďky, to je ale. My mňa hrali 2 hodiny. Tak ako? My sme Poďme dali západ a potom sme pol hodinu boli. 3 hodiny sme hrali dokonca. Jasné. Od 3. Za 15. išli sme po roptu. A potom sme kúpili dačo. Potom si rozbil tú kovču a potom prišiel Flies. Tak ale Flies prišiel o pol. Našiel som spawner! To je jedno. Roman, našiel som spawner. Čo? Našiel som spawner. Na čo? Cave Spiders. Potom môžeme Ďalej. si rovno rozbiť to na blbosť. Prečo to mám také reagy? Ani ja nechápem. What the fuck? Ten creeper tam funguje. Boha. Kľud! Keby si videl ako... Dobre, ani môžem z vysoka sfera. Oj, bože, to bolo také divné video. Toto? Aha. Ok, takže časáky.